Kultúrny futbalový stánok s umelým trávnikom. Tak o takom snívajú viaceré aj profesionálne bratislavské futbalové kluby. Jednému z nich, presnejšie FK Dubravke, sa tento sen čoskoro splní. Investor mal jasnú víziu, ktorú bez zbytočných naťahovačiek začal realizovať. Bola to taká spoločná myšlienka mňa a otca. Začalo to už niekedy, alebo napadlo nás to niekedy pred zhruba 13 rokmi, keď sme začali už s prvou etapou rekonštrukcie. A tá myšlienka pretrvávala až dodnes, s tým, že sa nám to tento rok podarilo nejakým spôsobom rozbehnúť. Samotná výstavba je financovaná čisto zo súkromných zdrojov spoločnosti FKCRA, pričom ide o kombináciu vlastných zdrojov a investičného úveru. Výstavbu samotného objektu sme začali demoláciou pôvodného objektu sociálnych zariadení alebo šatní, ktoré boli už v zlom technickom stave, a začali sme koncom mája tohto roku. Samotná kolaudácia celého areálu, vrátanie umelého trávnika, je naplánovaná na koniec februára alebo začiatok marca, podľa toho, ako nám dovolí počasie. Nejedná sa pritom o kozmetické úpravy. Kompletnou rekonštrukciou si prešli šatne, tribúny a aj hracia plocha. A čo všetko je súčasťou tohto nového štadióna? Súčasťou, okrem samotného umelého trávnika, ktorého pokladka vlastne teraz prebieha, je vlastne vidieť, že už sme v štádiu finišovania a dokončovania posledných úprav. Tak okrem toho je to samotná budova, to je zázemie pre futbalový klub, sú tam šatne hráčov, miestnosti pre trénerov, šatne pre rozhodcov, zázemie pre divákov, čo sa týka celého zázemia. Je to vlastne takzvanou druhou etapou, ktorú som spomenul už v tom roku 2003, keď sme na mieste starej telocvične postavili novú modernú halu, kde je možné praktizovať športy ako tenis, badminton, na prvom poschodí je to bowling, prípadne stolný tenis, alebo sa aj občerstviť v danom zariadení. FK Dubravke tak svitá na lepšie časy. Tešiť sa môžu najmä mládežnícke celky. Prednostne ho bude využívať samotný klub, alebo najstarší klub na území Dubravky, futbalový klub Dubravka, ktorý má v súčasnosti 5 mládežnických družstiev a 2 seniorské, s tým, že chceme v budúcnosti sa zamerať na rozvíjanie mládežnického a detského futbalu. Vidíme v tom budúcnosť a samozrejme aj zmysel, čoho dôkazom je aj to, že pred sezónou sme zavolali 4 nových trénerov a jedného šéftrénera, ktorý je zároveň aj manažerom klubu. Sú to všetko mladí, perspektívni ľudia, ktorí majú záujem ďalej sa rozvíjať, pracovať s deťmi a pracovať s mládežou v budúcnosti. Všetky vekové kategórie celku FK Dubravka sa tak môžu tešiť na celoročné využitie umelého trávnika, ktorý s istotou zabezpečí lepšie napredovanie a výkony jednotlivých družstiev. S nimi pôjdu ruka v ruke aj lepšie výsledky, na ktoré sa už teraz všetci tešíme.